Vo vydavateľstve Portalibri sme pre vás pripravili ďalšiu Lehmanovku. Po veľmi úspešnej knihe 5 dní, ktoré zmenia vaše dieťa, prichádza ďalšia kniha od Kevina Lehmana 5 dní, ktoré vás zmenia. Známy americký psychológ, obľúbený speaker, rodinný poradca a autor mnohých kníh, Kevin Lehman v úvode knihy píše: Koľkokrát ste si predsavzali, že poviete nie, keď vás budú chcieť využiť, a potom ste sa pristihli, že opäť súhlasíte? Koľko diét ste vyskúšali za posledných 5 alebo 10 rokov? Koľkokrát ste si povedali, toto už deťom nikdy viac nepoviem, a potom ste to nie len povedali, ale povedali ste to aj rovnakým tónom hlasu, aký používala na vás vaša matka alebo otec. Kevinovi Lehmanovi nechýba sebavedomie. Naozaj verí, že za 5 dní môžete na sebe zmeniť jednu dôležitú vec, ktorá vás trápi. A nechýba mu ani humorný nadhľad. Táto kniha napríklad začína sloganom: Akým spôsobom vám máme vašu novú osobnosť doručiť? Prajete si osobný odber, poštu alebo kuriéra? S Kevinom Lehmanom je vaša spokojnosť zaručená.